Z mojej strany vnímam KaiCamp ako skvelú príležitosť nadviazať nové kontakty a upevniť staré kamarátstva. KaiCamp je pre nás príležitosťou stretnúť sa s ľuďmi, s ktorými sa nestretávame každý deň. Podľa môjho názoru je to veľmi dobré podujatie a má svoj zmysel. Je pre mňa veľkou radosťou, že mnohí mladí ľudia našej farnosti sa snažia niečo zorganizovať, dokonca aj mňa pozbudzujú k tomu, aby som ich podporil a ja to rád urobím. Ukázalo už prvé podujatie, že sa im to podarilo zvládnuť veľmi dobre. Teším sa, že aj v tomto roku sa angažujú mladí z farností. Čo k tomu viac dodať? Príďte a presvedčte sa sami. Nechceme stovky ľudí, chceme vás.